prepáčte. Ahojte, ja som tu, ahojte, ja som Emka a vítam vás u nového videa, ako Xenex 2, ale reálne som vám Emka. Teraz vám ukážem veľmi jeden papierík, ktorý si musíte prečítať a prosím dať like a odber, lebo ja sa veľmi snažím a je to pre mňa veľmi ťažká práca byť youtuberkou. Takže prosím dajte like a odber. Ďakujem veľmi pekne. Vám to bližšie, aby ste vedeli prečítať písmena. Takto pekne. Keď sa pýtate, čo je tu za písmenko? To je J. A tu dole, tu. To je J. Dobre. Teraz vám ukážem trošku viac tu. Trošku viac tu. Áno, tu som sa pomýlila. Mohlo to byť strieborné. Pardon, veľa kašlem. Ale ja vôbec nechápem, prečo toto. No proste. Takto ja píšem a kreslím. Ako ten like mi nakreslil Rišom, ďakujem ti veľmi pekne za video, čo si mi spravil, ten like a odbor som si urobila sama, zvoneček. Takže ešte máte 10 sekúnd. Prepáčte, omylom som dala 25. No 23. Takto. Ups. Počte. Dnešnú dobu mi všetko padá. Takže veľmi ďakujem tebe, neviem, jak sa voláš, čo si mi dal odber, máš taký písklavý hlas pre mňa. A to je lampa. A Rišo, ďakujem ti, že ma sleduješ, dal si aj ty odber, ďakujem za tvoje odbery vám. A prosím ešte ostatným viacej odberov, lebo sa veľmi snažím. Vy si myslíte, že som slabá, ale doktori, že som silná. Takže ja sa držím a veľmi ďakujem za odbery, vy dvaja, a budem pokračovať ďalej v pekných videách, takže čaute, papa, a na budúce budem tú hviezdičkou, ale ešte ju vám ukážem, a na budúce tu bude s Natálkou, s mojou kamarátkou, bude u nás prestávať, keď bude horúco, tak ktorý deň bude u nás prestávať, takže na druhé video bude u nás prespávať, ale ešte v tom polovici bude video, jak som načala nové triky na tom, čo som sa hondala v tej, viete, šnúrke. Takže ukážem vám ešte hviezdičku, čo mi kúpil tatík, a deku. Poď sem. Ježiš, ale ťažko sa zhondávať. No, tu je. Takže taký zrak. Na obrázku bola červená, takže keď si ju kúpite v Garelke, je na obrázku červená, ale naozaj oranžová. Takže nechajte sa oklamať, keď nechcete oranžovú, tak si kúpte taký iný balón, lebo na obrázku je to červené a v reáli je to oranžové. Všetky sú také balóny. Povedala nám to prebadávačka. Ale nafúkať fólia sa dá. A trošku nám vydrží, ale nie je veľmi silná. Ale ináč chodí hore, takže je moja hviezdička, volá sa Star. Ahojte, ja som Star. A dajte Emke like, lebo bude smutná. A ja
Na budúce tu bude Natálka. Moja ešte nie kamarátka. Budeme sa spolu hrať. Áno, pekne to povedala hviezdička Star. Že áno? Áno. No. Takže je ju tam teraz.